Viacerí z vás ste mi poslali rozhovor, kde sa známy moderátor Sajfa bavil so Zuzanou Kováčič-Hanzelovou a vyjadril sa, že sme vraj holubičí národ, ktorý sa nechá bičovať a že sme nemali šľachtu. Nemáš pocit, že sa príliš bičujeme? My to máme podľa mňa v povahe. My sme taký ten národ holubičí. Bičujeme sa. A je to trošku škoda. Myslím si, že sme dostatočne uvedomeli a... Ja niekedy ľutujem to, že ako keby nemáme takú bohatú históriu takej tej šľachty. Vieš, čo myslím? Niečo, čo, k čomu by sme... Česi to majú, Česi vzhliadajú k tým svojim českým kráľom. Aj? My sme... My ako keby nemáme ku komu vzhliadať a... Sajfa, chcem veriť, že len nevedome, povedal rovno dva nezmysly a v stručnej, jednoduchej podobe si o tom povieme. Zdroje, ktoré som použil, nájdete ako vždy v popise videa. Bičovať sa nechá možno Sajfa od svojho priateľa. Čo robí spálne je však jeho vec. Určite sa to ale nedá vzťahovať na celý národ. Isté nie je pravda, že sme holubičí národ. Nikdy sme ním neboli. Stačí, keď sa pozrieme na našich predkov z čias Veľkej Moravy, ku ktorej sa hlásime aj v našej ústave. Veľkomoravskí vládcovia šírili svoj vplyv do okolia tak, ako to bolo vtedy celkom bežné, a to mečom. Kráľ Svetopluk bol v tomto mimoriadne úspešný, ale aj na svoju dobu dosť brutálny. Fultské anály, jeden z najdôležitejších prameňov k dejinám Veľkej Moravy, zachovali svedectvo o brutalite Svetoplukovho vpádu do Frankami kontrolovanej Panónie v roku 884. Sluhov a služobnice s ich deťmi pozabíjali, z popredných mužov niektorých zajali, niektorých povraždili a čo je ohavnejšie, s odrezanou rukou, jazykom a prirodzením prepustili. No to neznie veľmi holubičie a ani mierumilovne. Nič sa nezmenilo ani po páde Veľkej Moravy a vzniku Uhorska, ktoré rovnakým spôsobom patrí do našich dejín. Na vojnách a výbojoch uhorských panovníkov sa taktiež podielali aj Slováci, keďže uhorskí králi boli dlhé stáročia rovnako vládcami Slovákov, ako Maďarov, Nemcov či iných obyvateľov Uhorska. Z tejto dlhej histórie môžeme výberovo spomenúť napríklad slávny a obávaný čierny pluk kráľa Mateja. Išlo o prvú pravidelnú armádu Uhorsku. Čierny pluk bolo veľmi dobre organizované a bojaschopné vojsko a bolo hlavným pilierom moci mimoriadne výbojného Mateja Korvína. Vojsko sa vyznamenalo v bojoch s Turkami v českých krajinách či v Rakúsku, keď Korvín dobil Viedeň. Poznali ho v skrátka v celej Európe. Jeho jadro spočiatku tvorili bývalí Iskrovci, Bratrici a iní žoldnieri, ktorí boli aktívni najmä na vtedy nepokojnom území dnešného Slovenska. Po etnickej stránke môžeme vychádzať zo zápisu dobového kronikára Jana Sturca, ktorý písal, že medzi tieto skupiny patrili Česi, Poliaci a Slováci. Taktiež dôležitým veliteľom vo vojsku Mateja Korvina bol slovenský veľmož Vladislav Podmanický. Z mladšieho obdobia je veľmi zaujímavou postavou grof Andrej Hadik. Išlo o rakúskeho poľného maršala slovenského pôvodu. Hadik sa preslávil v 7-ročnej vojne, keď v roku 1757 s malým vojskom nečakane obsadil hlavné mesto Pruska, Berlín. Na základe tohto odvážneho činu vznikol dodnes používaný frazeologizmus husársky kúsok. Hadik sa neskôr stal prezidentom Dvorskej vojnovej rady vo Viedni, čo je v podstate ekvivalent dnešného ministra obrany. Tých dokladov k vojenským dejinám Slovákov je obrovské množstvo, a to už od raného stredoveku, a jasne hovoria, že sme nikdy žiaden holubičí národ neboli. Na záver tejto časti si dovolím citovať významného archeológa profesora Alexandra Rutkaja. Téma o vojenstve je vo vzťahu k starším slovenským dejinám akoby netradičná. Na príčine sú viaceré predsudky, akési axiómy vo vedomí. Napríklad i tá o holubičej povahe, tichom mierumilovnom živote a vôbec o submisívnej plebejskej histórii našich predkov. To takto nikdy nebolo. Štát a štátnosť sa vždy museli opierať aj o vojenskú silu. A územie Nitrianskeho kniežatstva, spravované spočiatku Pribinom, no najmä mocnejúci štát Rastislava, Svetopluka, Veľká Morava, disponoval vojenstvom na úrovni okolitých európskych, včasno stredovekých štátov. V druhej časti si naozaj stručne rozoberieme Sajfov nezmysel o tom, že sme nemali šľachtu. Ako som už spomenul, uhorské dejiny sú aj dejiny Slovákov. Na uhorské kráľovstvo a jeho dedičstvo máme rovnaký historický nárok ako naši južní susedia z Maďarska. Slovenskí veľmoži Hont a Poznan stáli už pri samotnom vzniku uhorského štátu, keď sa postavili na stranu prvého uhorského kráľa svätého Štefana, ktorého mali podľa starého zvyku opásať mečom. Slovenská šľachta bola po väčšinu času súčasťou nácio Hungarika, teda uhorského šľachtického národa.
To však neznamená, že išlo o Maďarov. Uhorskú šľachtu tvorili aj Slováci, Chorváti či Nemci. Išlo pritom o stavovský, nie etnický či jazykový princíp. Tie boli dlhodobo druhoradé. Spoločným jazykom uhorskej šľachty bola až do 19. storočia latinčina. Samozrejme, šľachta hovorila aj miestnymi jazykmi. Slovenský či maďarský viedla súkromnú korešpondenciu, hospodárstvo či úradovanie. Najdôležitejšími prvkami identity šľachty bola teda jej stavovská príslušnosť, poprípade konfesia a etnická orientácia. Etnicita zohrávala dôležitejšiu úlohu od konca 18. storočia a najmä od polovice 19. storočia. Napriek tomu si aj v starších dobách slovenskí šľachtici uvedomovali svoju etnickú a jazykovú odlišnosť. Tie vyjadrovali častokrát popri úprimnom uhorskom patriotizme, pretože sa to v tej dobe vôbec nevylučovalo. Napríklad významný básnik a pedagóg Ján Filický z Filíc napísal na začiatku 17. storočia latinskú báseň Ad Spetium, v ktorej bránil Slovákov pred posmechom a vyzdvihoval ich vojenské činy. Jeden z najmocnejších uhorských magnátov, bojovník proti Turkom a štedrý mecenáš umenia, palatín Juraj Turzo, sa sám v listoch označil za Slováka. Spisovateľ Daniel Sinapius Horčička venoval svoje dielo Nový trh latinsko-slovenský z roku 1678 slovenskej šľachtickej mládeži zo Zvolenskej, Turčianskej, Liptovskej, Oravskej a Spišskej stolice. Dôležitá obrana Slovákov od Jana Baltazara Magina z prvej polovice 18. storočia vznikla na popud trenčianskej šľachty. Napokon aj katolícky kňaz, jazykovedec a prvý kodifikátor slovenčiny Anton Bernolák mal šľachtický pôvod, keďže pochádzal z oravského zemanského rodu. Výrazná zmena prišla až v 19. storočí s násilnou maďarizáciou, ktorej časť šľachty podľahla. Zároveň sa veľká časť slovenskej šľachty stávala k národnému hnutiu a jeho požiadavkám z rôznych dôvodov pasívne. Napriek tomu sa niektorí slovenskí šľachtici ako Révajovci či Sentivániovci aj v tej dobe postavili proti násilnej maďarizácii či za slovenské záujmy. Našou povinnosťou je, aby sa pre maďarský národ uchránila tá trvalá sila, ktorá je ukrytá v šľachte. Lenže má to jeden háčik. My nie sme Maďari. Napokon medzi kľúčové postavy zápasu slovenského národného hnutia za práva Slovákov patril Štefan Marko Daxner, ktorý pochádzal zo starobilého šľachtického rodu. Po vzniku Československa v roku 1918 sa pod vplyvom českej historiografie a myšlienok čechoslovakizmu začalo zavrhovať všetko uhorské, teda aj uhorská šľachta slovenského pôvodu. Po komunistickom prevrate v roku 1948 sa do toho začal konštruovať a pretláčať vyfabulovaný príbeh o utláčanom plebejskom slovenskom národe bez šľachty, ktorý bol akoby predurčený pre komunizmus. Tu je bičík, vaša milosť, ale zmelo, do toho prosím, prosím, tu, tak, dobre. Dnes vieme, že to sú všetko bludy. Slováci mali svoju šľachtu a rytierstvo, o čom svedčí obrovské množstvo dnes už ľahko prístupných historických prameňov. Znova si dovolím citovať odborníka, tentokrát historika, docenta Ivana Mrvu. Hoci naši marxistickí historici a publicisti nechceli nič počuť o slovenskej šľachte a vyhlasovali Slovákov za plebejský národ, nebola to pravda. Hlavná masa šľachty žijúcej na Slovensku bola až do druhej polovice 19. storočia slovenská. Matej Bel okolo roku 1745 v úvode k Doležalovej slovensko-českej gramatike napísal, že zemania a magnáti tých stolíc, v ktorých je slovenská reč udomácnená, pokladajú za prospešné vzdelávanie v slovenskej reči. Ak sa vám toto video páčilo, dajte odber. Príležitostne tu budem reagovať na rôzne vyjadrenia, či už politikov alebo iných vplyvných ľudí o histórii.